Dobrý deň, vítajte v našom vianočnom vydaní. Čo tu máme? Dnešnou témou sú Vianoce a vianočné štítky. Takže, ako sa vytvárajú štítky na vianočné pohľadnice pre vašich klientov. Celé školenie bude zložené z 3 častí. V prvom sa pobavíme o zdroji dát, ktorý sa nachádza v Microsoft Exceli. Druhou časťou bude vytvorenie hromadnej korešpondencie v Microsoft Worde a tretia finalizácia a finty ako na to. Budeme pracovať v Microsoft Office 2003 v slovenskej verzii. Prvé, čo si pozrieme, je zdroj. Je veľmi komplikované nájsť zdroj, ktorý sa dá zverejniť a mne sa to podarilo. Je ním katalóg zamestnávateľov v Úrade práce, sociálnych vecí a rodiny v Bratislave, čo je jedna z bratislavských klientov. Je tu veľmi veľa a ja som si špeciálne vybral záložku F, stavebníctvo. Je ich to okolo 200. V tejto tabuľke máme k dispozícii záznamy zapísané v stĺpcoch. IČO, názov, kód zamestnávateľa, adresa, poštové smerovacie číslo, zodpovedný pracovník, telefón 1, 2, 3, počet zamestnancov a tak ďalej. Čo bude zaujímať nás je zodpovedný pracovník, potom to bude názov organizácie, poštové smerovacie číslo, adresa. Čo sa týka mesta, keďže je to v Bratislave, všetci sú bratislavských, týchto to tam napíšeme natvrdo. Dobre. Tento súbor musím zatvoriť, pretože Microsoft Word pri vytváraní hromadnej korešpondencie ho bude musieť otvoriť. Ak bol otvorený, nedokázal by sa do ňoho dostať v plnej miere. Preto vás prosím, vždy keď budete pracovať s takýmito dvoma súbormi, čiže v Exceli budete mať dáta, alebo v Worde hromadnú korešpondenciu, Excelovský súbor musí byť zatvorený. No. Microsoft Word. Čistý, prázdny. Vytvoríme nový dokument. Prázdny dokument, tak. Máme čistý prázdny dokument. Chceme vytvoriť hromadnú korešpondenciu. Tá sa nachádza v menu nástroje. Listy a korešpondencia a hromadná korešpondencia. Návod a sprievodca vytváraním hromadnej korešpondencie sa nachádza v pravej časti. Máte teda lištu hromadná korešpondencia, má 6 krokov, sme teraz v prvom z nich. Prvou otázkou je, aká hromadná korešpondencia to má byť. Či to má byť listy, obálky, menovky alebo adresár. Bavili sme sa o štítkoch, Microsoft Word štítky nazýva menovky. Je to akceptovateľná záležitosť, čiže bavíme sa o menovkách. Môžeme pokračovať ďalej. Ďalšou otázkou bude, ako tieto menovky majú vyzerať. To znamená možnosti menovky. No. Je na vás, aby ste si našli tú správnu, ten správny rozsah. Ja už som si pripravil nejaké. Nachádzajú sa 5x7, 5x5, toto bude lepšie. Túto informáciu nájdete na obale štítkov, ktoré ste si zakúpili v obchode. Či už je to počet, to znamená 3 stĺpce, 5 riadkov, alebo je to proste informácia, ktorú nájdete v zozname. Ak nie, máte možnosť vytvoriť menovku novú. O tom ale trocha neskôr. Alebo v inom školení. Tak. Toto je mojich 3 stĺpce a 7 riadkov štítkov. Môžem pokračovať ďalej. V kroku číslo 3 si vyberám zdroj, to znamená, odkiaľ prídu informácie, komu treba, alebo čo sa natlačí vlastne na tieto štítky. Je to možné zadať nový zoznam, vybrať kontakty z adresáru Outlook, alebo si použiť existujúci zoznam. Keďže sme si už ukázali, že ten zoznam máme, použijeme Excel. Tlačítkom prehľadávať si otvoríte výber zdroja údajov. Z nejakého štandardného dôvodu nám ponúka automatické pripojenie na zdroje, ale keďže my pracujeme s obyčajným Excelom, ideme na moje dokumenty. Ja to mám uložené v takýchto adresároch. Záležitosť marketing a je to katalóg zamestnávateľov. Excel ako taký môže obsahovať viacero listov, tak ako je to aj v tomto prípade. Mňa zaujíma list F, stavebníctvo. Čo je dôležité, prosím, skontrolujte si túto možnosť. Prvý riadok obsahuje alebo neobsahuje hlavičky stĺpcov.
Ak v prvom riadku sú nazvané názvy, alebo sú definované názvy stĺpcov, je to dobre. Ak tam nie sú, ak máte informácie hneď od prvého riadku, tak ich treba vypnúť. My ich máme, takže prvý riadok naozaj obsahuje hlavičky stĺpcov. Nuž, toto sú načítané údaje. V prípade, ak vám niečo vadí, alebo ak je niektorá organizácia v tomto momente pre vás nezaujímavá, môžete priamo to povypínať. Čiže nebudú sa pre nich vytvárať štítky. Prípadne ich môžete zoradiť. Je to čisto na vás. OK, vyhovujú mi. Super, takže všetko je pripravené. Môžem pokračovať na ďalší krok. V tomto kroku definujeme obsah toho, čo je na štítku. Je možné vybrať z preddefinovaných blok pre adresu, riadok s pozdravom, elektronická známka, ale my musíme ísť naozaj i detailne, to znamená, že začneme s ďalšími položkami. Prvým, čo sme si povedali, bude teda zodpovedný pracovník. Tak. Umiestnime. Budeme musieť zatvoriť. V starších verziách to fungovalo lepšie, ale v našom prípade to musíme zatvoriť. Tlačítkom Enter sa posunieme na ďalší riadok, pretože chceme, aby ďalší záznam sa nachádzal na ďalšom riadku. Znova zvolím možnosť ďalšej položky a vyberieme si názov. Je to názov zamestnávateľa. Výborne, je tam. Znova Enter, pretože ďalší riadok bude obsahovať PSČ a adresu. Takže PSČ. Tentokrát nemusíme dávať Enter, ale dáme medzeru. Za medzeru bude nasledovať mesto, keďže mesto je tu presne a definitívne dané. Jediné, čo môžeme spraviť, je ručne napísať. Tak. Takže to, čo je v takých zvláštnych úvodzovkách, to je políčko, ktoré sa mení automaticky podľa toho, na akom zázname sme. To, čo je napísané bez úvodzoviek, je text, ktorý tam zostane vždy. Ak by ste chceli doplniť, vážený pán, vážená pani, môžete to spraviť pred zodpovedného pracovníka. Je to na vás. Čo môžeme spraviť teraz je ešte jedna vec, a to je vlastne formátovanie. Môžeme si brať iný typ písma a môžeme zmeniť veľkosť. 12 na tlačené veci je dosť malá. A myslím si dokonca, že na meno by sa nám možno zmestila aj väčšia hodnota. Aspoň pri takomto type veľkosti. Výborne. Môžem pokračovať ďalej na krok číslo 5. Ukáže sa nám, ako vyzerá. To znamená, že takto nám vyzerá ten text. Myslím, že sa tam zmestí. Vrátime sa o krok naspäť. Na to, aby to, čo sme nastavili v prvom štítku alebo v prvej menovke, chceme, aby sa nachádzalo všade. Je tu ešte tlačítko aktualizovať všetky menovky. Tým pádom prejde táto informácia všade. Na začiatku som to nerobil, pretože som si chcel skontrolovať, ako to vlastne vyzerá. Tak, poďme sa znova pozrieť, ako vyzerajú teraz. Vyzerá to celkom dobre. V prípade by sa stalo, že by ten záznam bol dlhší, ako sme očakávali, alebo názov organizácie dlhší, ako sme očakávali, proste sa vám posunie ďalší riadok nižšie a to by malo byť zvládnutelné. Je to dosť miesta. Super. Posledný krok, dokončenie hromadnej korešpondencie. Ako na to? Dostávame sa vlastne už na koniec. Je teraz na vás, aby ste si pripravili štítky, ktoré máte vlastne predpripravené, aby sme mohli začať tlačiť. Dovolím si to spraviť teraz tak, že vytlačím PDF-ko, keďže naozaj nemôžete vidieť, ako mi to tu vychádza z tlačiarne, tak to vytlačíme na elektronický papier. V prípade, ak chcete, môžete tlačiť všetky záznamy. V prípade, ak niektoré už máte, môžete začať od nejakého záznamu, čiže od 10 po 25, alebo môžete vytlačiť aktuálny záznam, to je ten, na ktorom sa nachádza kurzor. V mojom prípade to prvý. OK. V tomto momente prebieha vlastne tlač. Spýta sa ma na tlačiareň a môžeme začať tlačiť. OK, tak to je všetko zatiaľ. Tak, takýmto spôsobom je možné teda vytlačiť
štítky a tým pádom sme skončili. Tak, a to je naozaj pre dnes všetko. Ďakujem vám za pozeranie našeho vianočného špeciálu. Prináša vám ho Združenie komunitného vzdelávania Virta a online podpora pri práci s tabuľkami. Na Facebooku nájdete aj ďalšie produkty alebo ďalšie riešenia, online podpora pri tvorbe prezentácií, online podpora pri práci s dokumentami, firemná univerzita a porady online. Ďakujem veľmi pekne a prajeme príjemné prežitie Vianočných sviatkov.